Tak, dobré ráno, ja vás vítam na OSS víkende. Taktiež, ja som sa predtým zúčastňoval žilinského OSS Konfu a toto je vlastne asi prvýkrát, čo som v Bratislave, takže pre mňa je to tiež také trošku staronové. A ako bolo povedané pred chvíľkou, táto miestnosť bude až na nejaké výnimky venovaná použitiu open source v profesionálnom svete a v školstve a ja som práve tá výnimka. Ja vám poviem niečo úplne iné a trochu sa vám pokúsim priblížiť decentralizovaný a distribuovaný internet a prečo by sme vlastne sa mali touto témou zaoberať, prečo je to pre nás, ako pre mňa dôležité a prečo by to malo byť dôležité aj pre vás. Tak chcem sa vás najprv opýtať, napadá vás, aké také najväčšie celosvetové komunity máme na tomto svete? No, áno, počujem tam Facebook. Nejaké iné komunity vás napadajú? Národy, veľmi dobré. A nejaké ešte iné komunity, nemusia byť vyslovene virtuálne? No, tak ja vám to teda poviem. Je zaujímavé, že vás to nenapadlo, ale najväčšie komunity na svete sú náboženstva. Ďalšie veľké komunity sú národy alebo krajiny, ako už tu bolo povedané. A do tretice sú to rôzne sociálne siete. A tu som si takto požičal jeden slide z jednej nemeckej prednášky. Ako vidíte, tie náboženstva sú skutočne najväčšie komunity. Kresťanstvo má zhruba 2,2 miliardy prívržencov, islám približne 2. Potom v nejakom, dá sa povedať, závese sú najväčšie krajiny, ako Čína, India, tie majú cez miliardu obyvateľov. USA má tretinu miliardy, Nemecko je úplne maličké a Slovensko tam ani nie je. Ale postupne im vlastne šlapú na päty veľké internetové komunity, ako sú Facebooky, Instagramy, Twitter a tak ďalej. A dá sa vlastne predpokladať to, že keď ten vývoj pôjde exponenciálne dopredu, tak ako doteraz, tak vlastne komunita Facebook, ktorá už teraz je veľkosťou zhruba porovnateľná s Čínou, túto Čínu preskočí a v dohľadnej dobe vlastne preskočí aj, čo sa týka počtu členov, tie najväčšie svetové náboženstva. Takže vlastne najväčšie svetové náboženstvo bude Facebook. A akými pravidlami sa vlastne tieto komunity riadia? Tak náboženstva sa riadia rôznymi dokumentami, ktoré boli napísané hodne dávno. Je to Biblia, Korán, respektíve Védy pre buddhizmus a tak ďalej. Národy a krajiny sa zase riadia niečím, čo sa volá Všeobecná deklarácia ľudských práv. A tie rôzne krajiny majú aj nejaké vlastné, dá sa povedať, lokálne pravidlá, ktoré väčšinou sú spísané do ústavy a do zákonov. Ale čím sa riadia sociálne siete? Vie niekto? Nie, nie je to ničím. Oni sa riadia niečím, čo sa volá zmluvné podmienky služby, terms of service, terms and conditions. To je to, čo ste nikdy v živote neprečítali dokonca, iba ste odklikali next, next, next. A aký je vlastne rozdiel medzi týmito dokumentami? Tak jak vlastne tie náboženské dokumenty, Biblia, Korán, Védy a tak ďalej, tak tie nenáboženské Všeobecná deklarácia ľudských práv, ústavy, boli vytvorené množstvom ľudí, boli overené časom a to je trošku na polemizovanie, ale dá sa povedať, že reflektujú morálne a etické hodnoty. Zatiaľ, čo zmluvné podmienky služby boli typicky vytvorené malým množstvom, dá sa povedať, vyvolených ľudí, pretože nikto akoby v nejakom širšom procese nevyberal, iba niekto, jeden človek im povedal, a vy to proste napíšete, tak to bude. Sú relatívne nové v porovnaní s tými dokumentmi, ktoré majú v prípade náboženských tisíce rokov a v prípade tých nenáboženských rádovo desiatky až stovky rokov. Ale čo je ako podstatné je, že tieto zmluvné podmienky vôbec nereflektujú tie morálne a etické hodnoty. Oni proste sa snažia maximalizovať obrat a zisk danej firmy. Ono je to pochopiteľné, pretože to vytvorili tí ľudia z tej firmy, ale to je akoby dôležitý rozdiel, ktorý si musíme uvedomiť.
A tu som vám zase dal ten obrázok, keby ste náhodou zabudli. V podstate ide o to, že tie zelené internetové komunity budú čím ďalej, tým väčšie. A z toho nám vlastne vyplýva taká tá nechutná pravda, že čím ďalej, tým väčšie množstvo ľudí sa bude riadiť pravidlami, ktoré, dá sa povedať, sú takýmto spôsobom pokrivené, majú nemorálny základ, sú napísané malým množstvom ľudí, nie sú vôbec overené časom, takže asi tam budú nejaké chyby a podobne. Tak, aby som nejakým spôsobom ešte podporil tie argumenty nejakými faktami, tak to, čo vidíte teraz na plátne, je mapa sveta a je tam napísané YouTube. Viete, čo znamenajú tie štáty, ktoré sú značené červenou farbou? Sú to štáty, ktoré nemajú prístup na YouTube vôbec. A viete, čo znamenajú tie štáty, ktoré sú nakreslené zelenou farbou? Sú to štáty, ktoré prístup majú, ale zaujímavé je, že každý z tých zelených štátov má vlastnú verziu YouTube. To znamená, že ak niekto uploadne video v USA, to neznamená, že ho uvidí človek v nejakom inom zelenom štáte, napríklad Slovensku a podobne. Takže vlastne Google dokáže pre každý z tých zelených štátov vytvoriť akoby špecializovanú verziu YouTube iba pre tento štát, samozrejme tak, ako sa mu to hodí. Môže niekde proste niektoré videá povoliť, niektoré menej povoliť a podobne. Paradoxne, najlepšie sú na tom tie sivé štáty, a to sú tie, ktoré majú spoločnú verziu YouTube. To znamená, že tam ako Google si povedal, že to sú akoby nejaké nezaujímavé štáty, tam im dáme akoby rovnakú verziu. Netvrdím, že sú tam úplne všetky videá, ktoré sú v ostatných, ale aspoň sa dá povedať, že ten pohľad na svet s očami YouTube je v týchto štátoch rovnaký. Rúžové štáty sú také, kde sa to v nejakej poslednej dobe menilo. To znamená, že buď tam bola verzia s cenzúrou, alebo teda buď tam bol úplný zákaz YouTube, alebo je tam nejaká tá štandardná verzia. Nie som si úplne istý, čo to je tam za štát. Vyzerá, že to je buď Bangladeš, alebo niečo podobné. Tak, to je vlastne niečo podobné, ale zase iná štúdia vypracovaná v USA. Fialovým sú vyznačené štáty, kde je najväčšia miera cenzúry. Asi vás neprekvapí, že tam je Čína, Rusko, USA. Mňa trochu prekvapilo, že sú tam nejaké africké štáty, že sú tam arabské štáty a že je tam dokonca aj India. No, mňa Veľká Británia vôbec neprekvapuje, pretože tá ide ruka v ruke z USA a podobne. Zelené sú nakreslené štáty, kde je to, dá sa povedať, zatiaľ v poriadku. Tá miera vmiešavania štátu do nejakých internetových vecí je relatívne nízka. Žlté štáty už majú celkom akoby nejaké začiatky cenzúry. Oranžové štáty už sa dá povedať, že tam je cenzúra tak rozvinutá, že chýba iba málo, aby sa dostali na úroveň cenzúry týchto ružových štátov ako USA, Čína, Rusko. No a práve ja si myslím, že jedným zo spôsobom, ako sa snažiť tento systém zmeniť, je znútra, ale to je dosť ťažké. A druhá možnosť je vlastne, dá sa povedať, vykašľať sa na tento systém a vytvoriť si akoby nejaký paralelný systém vedľa a ten začať používať. A ten pôvodný systém ako buď sa zmení a adaptuje, alebo sa nezmení a zakrnie. Alebo sa nezmení a tí ľudia, kto vyhovuje, ho budú používať, ale aspoň to bude alternatíva. A práve takéto tri nástroje, ktoré takýto paralelný systém dokážu vytvoriť, sú práve Tor, IPFS a Bitcoin. O Bitcoine som hovoril v Žiline pred troma rokmi, takže k tomu sa nebudem v tejto prednáške vracať, ale keby ste sa chceli niečo spýtať, tak kľudne sa ma môžete spýtať na chodbe. A približím vám hlavne ďalšie dve technológie ako Tor a IPFS. Tak, prvý je Tor. Čo je to vlastne Tor? Tor je, dá sa povedať, sieť serverov, ktorá je spravovaná dobrovoľníkmi.
A je to vlastne zároveň software, ktorý sa pripája k týmto serverom a umožňuje nám pripojiť sa anonymne k internetu. A takisto Tor je vlastne stavebný kameň pre vývojárov, ktorí chcú vytvárať aplikácie ako komunikačné nástroje, ktoré majú už akoby by design vstavanú ochranu súkromia. Že tá aplikácia sa nedá použiť tak, aby ste odhalili to, čo nechcete, pretože inak sa tá aplikácia vlastne použiť nedá ako bezpečne. Tor je v aktívnom vývoji po dlhú dobu, už 13 rokov, na open source software. Vidíte, a trafil som sa do tej témy. Je to relatívne dlhá doba, ako dá sa povedať, že software, ktorý je vyvíjaný 13 rokov ako open source, je stabilný a vyzrelý. Dokáže takisto obísť niektoré formy cenzúry, ktoré som na začiatku popisoval. A keďže je to nielen open source, ale aj free, tak vás vlastne nestojí úplne nič. A ako vlastne funguje, alebo tá myšlienka za tým je, že Tor vlastne schováva zdroj, teda mňa, a cieľ internetového dátového prenosu, to znamená, čo si pozerám. Mám tu takúto poznámku, že vlastne zabraňuje komukoľvek vedieť, kto ste a čo si na internete pozeráte, ale v zátvorke tam zároveň. To znamená, že zabraňuje komukoľvek vedieť obe veci naraz, ale samozrejme nie je možné zabraniť tomu, aby vedel jednu z tých vecí. To znamená, že buď ten človek, ktorý ma chce nejakým spôsobom kompromitovať, vie, kto som, ale v tom prípade nevie, čo si pozerám, alebo vie, čo si pozerám, ale zase nevie, kto som. Nie je možné, aby vedel vlastne obe veci zároveň. A ako ten Tor vlastne funguje? Ako som hovoril na začiatku, ten Tor je vlastne nejaká spusta serverov, ktorú spravujú dobrovoľníci, ktorí bežia na tom ten software. A ja sa vlastne ako účastník tej siete Tor pripojím na niečo, čo sa volá directory server. Ten directory server má zoznam všetkých tých uzlov v tej sieti. A ten directory server mi vráti napríklad týchto 9 serverov, ktoré vidíte v tejto matici 3x3. Ja sa chcem pripojiť na webovú stránku, ktorá beží na počítači Bob, a z týchto 9 serverov si vyberem 3. Týmto 3 serverom vlastne poviem, prepojte sa medzi sebou, ten posledný sa pripojí na tú stránku, na ktorú chcem ísť ja, a ten prvý sa prepojí vlastne so mnou. Vytvorí sa takáto cesta medzi týmito serverami. Celá táto cesta je šifrovaná a vlastne dá sa povedať, že iba ja viem celú tú cestu. Tie uzly si medzi sebou posielajú šifrovanú komunikáciu a každý uzol vidí iba ten uzol, čo je pred ním a čo je za ním, ale nevidí tú celú cestu. Z toho vlastne vyplýva to, čo som hovoril pred chvíľou, že sa nedá zistiť zároveň, kto som a zároveň, kam sa pozerám. A dôležité je aj to, že keď pristupujem na nejakú inú stránku, ktorá beží na serveri Jane, tak sa tá cesta vytvorí úplne iná v tejto sieti počítačov. To znamená, dá sa povedať, že pre každý ten server sa javím ako niekto iný, pretože raz je k tomu serveru pripojený ten počítač pravo dole a k tomu druhému serveru je pripojený počítač vľavo dole. Tu je trošku iný pohľad na tú vec, na tú istú vec. Ja mám vlastne Tor klienta vo svojom počítači, pripojím sa na prvý uzol, ktorý sa volá tzv. Entry guard. Ten sa pripojí na druhý uzol v tej sieti, ten sa volá Relay Node, a ten sa pripojí na tretí uzol, ktorý sa volá Exit Node, a ten sa potom pripojí normálne do siete. Ja keď si púšťam ten Tor na nejakom serveri, môžem si vybrať, či sa chcem správať ako Relay Node, to znamená, že som vždycky iba ten druhý v tej sieti, alebo či som aj tzv. Exit Node, to znamená, že sa môj počítač pripája do tej klasickej siete. Entry guardom sa nemôžem stať iba tak. Entry guardom sa stávajú relay nody, ktoré sú pripojené do siete relatívne dlho, majú splnenú nejakú metriku, to znamená, že majú uptime 99%, majú rýchlosť nad megabit a podobne. Prečo je vlastne dôležité rozlišovať ten relay node a exit node? Ak niekto pácha náhodou nejakú činnosť, ktorá je v nejakej jurisdikcii považovaná za nelegálnu, pri letmom pohľade
sa vlastne zdá, že ten exit node pácha tú činnosť, aj keď v podstate on bol inštruovaný nejakým iným počítačom. Čo sa týka tej konfigurácie, ja si vlastne vyberem, či chcem sa správať ako exit node alebo nie. Čiže ak sa na to úplne necítim, je to v poriadku. Aj tie relay nody ako dosť zásadným spôsobom vylepšujú tú stabilitu a rýchlosť tej siete. Samozrejme, bez tých exit nodov by tá Tor sieť nebola úplne využiteľná pre ľudí, ktorí chcú pristupovať na klasické služby. Mal som nejakú diskusiu s nejakými ľuďmi, čo operujú exit nody v Čechách. Zatiaľ mi nikto nebol schopný povedať, že by s tým boli nejaké zásadné opletačky. Mal som v podstate ľudí z dvoch táborov, buď nemali vôbec žiaden problém, alebo boli predvolaní na políciu, kde vlastne preukázali, že tá ich mašina je vlastne exit node a tým sa vlastne tá vec, akoby dá sa povedať, uzavrela. Policajti si zjavne povedali, že si budú musieť naštudovať, čo to vlastne znamená. A tým vlastne sa dá povedať, že sa tá situácia zatiaľ nejak odložila do šuflíku. Neviem, ako je to na Slovensku. Chcel by som sa popýtať v nejakých komunitách, ktorí bežia exit nody tuna a možno by som potom vedel lepšie odpovedať. Prečo o tých exit nodoch hovorím? Existujú aj služby, ktoré sa volajú tzv. Hidden service a tie vlastne bežia iba vo vnútri tejto torovej siete. Nie sú prístupné normálne z internetu a tam vlastne ja nepotrebujem ten exit node. Tam vlastne ten relay node sa dokáže pripojiť rovno na tú službu, ktorá beží v tej vnútornej sieti. Exit node je vlastne iba taká brána medzi tým torom a tým, dá sa povedať, reálnym svetom. Tak. Tak to vyzerá vlastne taká fancy vizualizácia tých Tor exit nodov na svete. Neviem, či je to dobre vidno, ale v podstate asi zaujímavé je si z toho zistiť pohľadom, že tých najmä z tých exit nodov je v západnej Európe a celkom dosť je ich aj na západnom, teda východnom pobreží USA. Tu mám takýto graf, ktorý preskočím, ale môžete si ho potom pozrieť v slajdoch. Je to vlastne pomer Tor užívateľov na bežných užívateľov internetu. Najviac je ich práve v krajinách, kde je tá cenzúra nejakým spôsobom pretlačaná. To znamená, vidíte tam veľké USA. Čo ma prekvapilo, v Európe je tam dosť veľký podiel Talianov. To asi práve súvisí s tým opresívnym režimom, že vlastne médiá si nemôžu pipnúť bez toho, aby niekoho z vlády, ako sa to povie slušne, nahnevali. Tak, keď si chcete tento Tor vyskúšať, najjednoduchší spôsob je stiahnuť si Debian distribúciu zameranú na bezpečnosť, ktorá sa volá Tails. Jej cieľom je zachovanie súkromia a anonymity užívateľa a vlastne to dosahuje pomocou toho, že všetky konexie von do internetu musia ísť cez Tor. Neanonymné konexie sú zablokované a celý tento Tails vlastne funguje ako live DVD alebo live USB. To znamená, že si vypalíte DVDčko alebo nahráte si to na USB kľúč, vrazíte do počítača a používate ho. Čo je akoby dôležité tiež je, že nenechá na počítači žiadne stopy. Tým, že vlastne beží z toho live USB, neukladá sa nič na ten hard disk toho počítača. Navyše, keď ho vypínate, tak sa vymaže kompletne celá rámka toho počítača, takže dá sa povedať, že autori robia všetko preto, aby sa nedalo zistiť, že ten počítač vlastne bežal v nejakú dobu v minulosti Tails. A nakoniec samozrejme adresa, odkiaľ si ten Tails môžete stiahnuť. Sa pozriem, koľko mám času. Času mám asi dosť, tak skúsim vám ukázať, ako to, o čom som hovoril, funguje. Tak, ja mám tu na spustený Tails v emulátore. To by ste nikdy nemali robiť, pretože samozrejme, ak máte operačný systém, ktorý hlási do Microsoftu alebo do Canonicalu, čo práve robíte, a nad tým máte spustený virtuál, tak to nie je úplne bezpečné. Samozrejme, ja nemám ako inú možnosť počas tejto prezentácie vám to ukázať ako tým, že to nabutujem do virtuálu, aby som nemusel zbytočne reštartovať počítač. Tak v podstate používa to
Debian Linux, ako som hovoril, v štandardné GNOME 3 prostredie, takže kto používa GNOME 3, je na to zvyknutý. V podstate jediné, čo je tu navyše, je táto ikonka cibule, ktorá vlastne je takýmto hlavným motivom toho toru. Tor, myslím si, že je po latinsky cibula. A vlastne je to myslené aj preto, že tie pakety ako cestujú tou torovou sieťou, tak oni sú zabalené do jednotlivých vrstiev ako cibula. Prvý node vlastne odbalí tú vonkajšiu vrstvu a pošle to ďalej, ten ďalší odbalí tú ďalšiu vrstvu, takže to lúpe ako cibulu. No a tu vlastne vidíme v tomto okne Onion Circuits, že mám vytvorené tieto okruhy. Vždycky mám vlastne vytvorený okruh, ktorý sa skladá z troch počítačov, ako som hovoril. Prvý je ten entry guard, potom je relay, potom je exit. Môžem si tu pozrieť fingerprinty, IP adresy, kde bežia tie počítače a aký majú bandwidth. No ale to samozrejme nie je preto, prečo ten Tor používam, aby som si pozeral nejaké štatistiky. Takže pustím Tor browser. Tor browser je vlastne špecializovaná verzia Firefoxu, ktorá má orezané možnosti JavaScriptu, nemá extensiony a tak, ako som hovoril na začiatku, nie je možné sa pozrieť do toho internetu tak, aby to nešlo cez tú šifrovanú sieť. A takisto ako defaultný tam nie je Google Search, ale niečo, čo sa volá Disconnect Me. A teraz, keď do toho searchu napíšem What is my IP, tak mi to nájde snáď nejakú stránku, kde si budem môcť zistiť, aká je vlastne moja IP adresa. A zistím to, že moja IP adresa je takáto, 193 blablabla. Tí, čo ste z Matfizu, asi už tušíte, že to nie je matfizácka IP adresa. Schválne skúsim zistiť, kde sa dá zistiť, odkiaľ som. Tak moment. To nezistím. Ešte sa chcem spýtať, čo sa týka elektriny, tieto zásuvky by tu mali fungovať, alebo musím zmáčknúť ešte niečo? Prosím? Aha. Tak, už je to lepšie. Tak, vrátim sa späť do prezentácie. Tento tor môžem zavrieť. Môžete si niekto na počítači skúsiť zistiť, odkiaľ vlastne som pripojený z tejto adresy 193.90.12.90. Tak, a ďalšou tou technológiou, čo som spomínal, je IPFS. A tá sa na tú problematiku, ktorú som na začiatku načrtol, pozerá trošku z iného pohľadu. Ona nechce riešiť úplne tú anonymitu, bezpečnosť a podobne, skôr sa zameriava na to, ako dnešný internet a web je navrhnutý dosť nedostatočným spôsobom pre to, ako ho dneska používame. A na začiatku vlastne sme mali niečo, čo bol decentralizovaný internet, to vidíte v strede. Boli tam nejaké servere, ktoré mali nejaké webové stránky. Ja keď som chcel nejakú webovú stránku, tak som sa pripojil na ten webový server, stiahla sa mi tá stránka. Keď som chcel inú stránku, pripojil som sa na iný server a tak ďalej. Dneska vlastne čím ďalej, tým viac sa posúvame z toho decentralizovaného modelu k tomu centralizovanému, pretože typický používateľ ráno zapne počítač, pripojí sa na Facebook, pozrie si tam nejaké statusy a tak ďalej, pripojí sa na Google, tam si zase prečíta maily. A čo potom ďalej? Chcem si pozrieť nejaké video na YouTube, už ma nebaví pracovať, tak to je zase server Google. Potom som ho našiel, bolo fajn, tak ho chcem poslať kamarátom, tak zase sa pripojím na server Facebooku a v podstate dá sa povedať, že za celý deň nepoužívam nič iné, iba server Facebooka a Google.
Samozrejme, niektorí námietnete, že ale vedia, budem pracovať. No ale ako, otvorím si proste Google dokumenty a píšem proste z tabulky a tak ďalej. To samozrejme nie je kritika vás alebo nás ako používateľov. Ja tiež mám tieto slajdy naklikané v Google dokumentoch, pretože sa mi dobre pracuje. Ale skôr akoby kritika toho, ako sme trošku zaspali a umožnili vlastne ten vývoj k tomu centralizovanému smeru. IPFS sa to snaží trošku zvrátiť a vytvoriť tento distribuovaný model, ktorý vidíte napravo, a mal by byť ten distribuovaný model ako niečo, čo rieši rôzne problémy, ako vidíme neskôr. A je jeden veľmi múdry človek, ktorý sa volá Juan Bennett, a ten sa zamýšľal a snažil sa prísť na to, prečo vlastne ten centralizovaný model máme, a prišiel vlastne na to, že základným problémom je adresácia podľa umiestnenia. Ak ideme na nejakú stránku, example.com, Facebook.com, FMFI a podobne, niečo, čo sa volá DNS-ko, nám vráti IP adresu, a tá IP adresa nám fyzicky hovorí, kde sa tá stránka nachádza. To je ako celkom problém, pretože predstavte si, že v sieti je miliarda počítačov, ale ja keď chcem niečo si stiahnuť z tejto stránky, pripojím sa na jeden jediný server, ten mi odpovie a vrátia sa mi dáta späť. Všetkých tých 1 miliarda minus 1 počítač vlastne nerobia nič, čo je trochu škoda. Problémom je vlastne šírka pásma a latencia. Ak si chcem posnúť status na Facebook, tak ja sa pripojím na nejaký router sem, ten sa pripojí na nejaký router ďalej, potom cez rôzne routere, ktoré patria providerovi a rôznym štátom, to prebublá až niekam do Kalifornie a tam sa to posne na ten server. Latencia, prečo je to problém? Pretože samozrejme vidíme tam tých 8 hopov cca, a šírka pásma sa prejaví hneď v zápätí. Ja keď mám v tejto prednáškovej miestnosti 40 ľudí a tí si budú chcieť prečítať tento status, tak samozrejme ten Facebook musí poslať každému z vás ten status osobitne. Pošle to prvému človeku, druhému, tretiemu a tak ďalej. Čím samozrejme tá šírka pásma, ktorá je tu u nás, sa úplne vyžere, a pritom vlastne o čo ide. Ja som poslal iba status, som na OSS víkende a je mi to super. Možno niektorí námietnete, že ale veď máme rôzne keše a podobne. To je síce super, ale keše typicky nefungujú, ak som pripojený cez HTTPS. Ešte väčší problém je, keď si pozeráte cez YouTube nejaký Gangnam Style, ten ide tiež cez HTTPS napríklad, a zrazu každý z vás, ktorý si pozrie to video dneska, to video má zhruba, ja neviem, 200 mega, tak si vezmite krát 40 ľudí, tá kapacita tej siete vlastne rýchlo je vyčerpaná. Nehovoriac o tej neefektivite, ktorá vlastne srší úplne z tohoto obrázka. Ďalším problémom tohoto, dá sa povedať, tradičného alebo zastaralého spôsobu je offline. A tam je zase problém, ak ten Facebook proste zrazu nefunguje, tak hold, nikto si ten môj status neprečíta, ja budem smutný. A druhým problémom s týmto súvisiacím je vlastne cenzúra. Ak sa niekto rozhodne na nejakej úrovni, čiže bude to univerzita, alebo je to štát, alebo je to proste Európska únia, tento web odrezať, tak vlastne ja sa na ten status vlastne taktiež nepozriem. Samozrejme hovorím status, ale ide vlastne o všetko, sú to rôzne dokumenty, sú to rôzne videá a tak. V podstate akékoľvek dátové informácie. Tu vlastne mám takýto graf z roku 2011, aby ste si teda mysleli, že teda nemysleli, že to, čo vám tu ukazujem, že sa nemôže stať. V januári, 28. januára 2011 sa egyptská vláda obávala takzvanej, myslím, že to bola arabská jar v Egypte, a oni si povedali, títo naši rebeli sa organizujú cez rôzne sociálne siete, tak vypneme Twitter, vypneme Facebook, vypneme rôzne ďalšie možnosti, a vlastne zo dňa na deň, alebo skôr z minúty na minútu, padol trafik celej krajiny z 2,5 gigabitu na 0,0 nič dohromady. Takže ako, môže sa to stať, bohužiaľ sa to stáva. No a jedným z tých riešení, ako vlastne sa dá z toho vykorčilovať von, je nepoužívať adresáciu podľa
lokácie, podľa miesta toho dokumentu, ale podľa obsahu. Predstavte si, že každý súbor má nejaký obsah a my ten obsah môžeme nejakým spôsobom reprezentovať do nejakého reťazca. Typicky v tej počítačovej alebo v kryptografii sa používa niečo, čo je hešovacia funkcia. Hešovaciu funkciu poštvete na akýkoľvek veľký vstup a tá hešovacia funkcia vám vráti vždycky rovnaký výstup. Typicky, ako rovnaký v zmysle rovnaká veľkosť. Typicky dneska sa používa SHA-256, takže ona vám vráti 256 bitov. A ten vstup môže byť buď jeden súbor, alebo 1000 súborov, alebo celá adresárová štruktúra. Podstatné je, že vám tá hešovacia funkcia vytvorí niečo ako digitálny odtlačok alebo fingerprint, ktorý má rovnakú veľkosť. A či tento digitálny odtlačok môžeme nejakou funkciou pretransformovať na nejaký reťazec, to už sú v podstate implementačné detaily, ktorý vyzerá napríklad takto. Čiže zrazu my vlastne môžeme spraviť to, že chcem si pozrieť nejaké YouTube video, alebo proste video, a dostal som sa k nejakému linku, ktorý mi na to video odkazuje. A to video nie je to, čo poznáte youtube.com/4, 5, 8, 2, 3, proste nejaké konkrétne konkrétny server s konkrétnym IDčkom, ale je to proste iba digitálny odtlačok toho súboru. A v podstate akýkoľvek počítač v tom internete, ktorý má ten súbor, by sa mohol prihlásiť, ja mám ten súbor, ja ti ho pošlem. A to je super, pretože vlastne nepýtam si o to video jeden konkrétny server, ale v podstate každý, kto ho má v tej sieti, mi ho môže vrátiť a odpovedať mi. Tým sa vlastne celkom elegantne vyrieši to, že ak by takéto riešenie bolo nastavené, tak stačí ten súbor nejakým spôsobom dopraviť sem a v momente, keď ten súbor pristane na prvom fakultnom serveri, tak všetky ďalšie requesty od vás, keď si chcete pozrieť to video znovu a znovu a znovu, odpovie ten server, ktorý ho má u seba. Nemusí po neho ísť vždycky až do YouTube. A teraz si poviete, no ale čo ako ja chcem, aby ten obsah nebol nejakým spôsobom podvrhnutý. A tu prichádza práve tá krása, tým, že vlastne ten hash je definovaný z toho obsahu a vy máte ten hash, tak si môžete byť istí, že ten obsah, ktorý vám vráti ten fakultný server, je ten, ktorý ste vy chceli. Pretože v momente, keby ten fakultný server zmenil ten súbor, akokoľvek, tak by sa zmenil ten hash a vlastne ten klient pri tom stiahnutí by prišiel na to, no ale moment, ja som chcel súbor s takýmto hashom, s takýmto identifikátorom, ale ty si mi poslal s takýmto identifikátorom. Rieši to takisto problém, ak tá služba, kde je ten súbor uložený pôvodne, je dole, nefunguje, ale ten súbor už je niekde tuná, tak samozrejme ten server, ktorý lokálne môže taktiež ten súbor vrátiť. Tak, teraz poviem trošku teórie o tom IPFS a potom si ukážeme praktickú ukážku. Takže, ako som hovoril, IPFS je vlastne súborový systém, ktorý je adresovaný nie podľa mena súboru, nie je adresovaný podľa umiestnenia súboru, ale je adresovaný podľa obsahu toho súboru. Takisto koordinuje distribúciu obsahu, funguje podobne ako BitTorrent, niektorí možno poznáte. Ak si dám sťahovať ten BitTorrent, ten sa spýta rôznych užívateľov tej siete, kto každý má ten súbor a postupne si posielame rôzne časti tých súborov medzi sebou, až ja ten súbor nemám kompletný u seba. Funguje to, dá sa povedať, úplne rovnako. A tu už som vlastne načrtol to, že kombinuje to myšlienky technológií, ako je BitTorrent a Git a Kademlia. Z BitTorrentu vlastne ukradne tú koordináciu, distribúciu obsahu a z Gitu vlastne sa inšpiroval tou myšlienkou, že každý súbor, každý strom vlastne tých súborov sa dá identifikovať nejakým hashom. Tí z vás, čo pracujete z Gitu, viete, že každá revízia má nejaký ten hash, ktorá jednoznačne definuje všetky súbory v tej revízii. A Kademlia je zase distribuovaná sieť, ktorá vlastne si iba pamätá, kto z tých uzlov, ktoré súbory má. A ak vypnete polovicu tých uzlov, tak stále tá distribuovaná databáza bude mať informácie o tých súboroch. Nemôže sa stať, že vám vypadne polovica uzlov a vy prídete o polovicu týchto informácií. Tak,
Dôležité je, že IPFS okrem toho, že je súborový systém, umožňuje prezerať dokumenty ako na webe, pretože tieto súbory sú prístupné cez HTTP brány. Ak poznáte ten hash toho súboru, môžete použiť takúto službu gateway IPFS a hash toho súboru, to vám potom ukážem. A vlastne tí ľudia, ktorí operujú tento IPFS službu, môžete sa tým stať jednoducho aj vy, jednoducho robia tento preklad medzi HTTP a IPFS. Ale časom vlastne oni by chceli spraviť to, aby rovno v browseri sme nemuseli používať tieto gateway, ale každý z nás by bežal lokálne ten IPFS program, ten IPFS daemon, a keď by som naťukal do browseru IPFS.lomene ten hash, tak ten browser sa mi pripojí na tú moju lokálnu inštanciu. Ak ten súbor tam nie je, tak tá lokálna inštancia si ho stiahne a potom už ho tam mám nakešovaný vlastne až kým nevypadne nejakým spôsobom z tej keše. Prípadne, ako si ukážeme neskôr, dokonca sa dá tento IPFS file systém pripojiť rovno do file systému Linuxového, čiže potom tieto veci budú prístupné v lomene IPFS, lomene hash. IPFS používa kryptografiu. Z toho vyplýva, že ten obsah adresovaný hashom garantuje autenticitu, ako som hovoril pred chvíľkou. Zaujímavá vlastnosť je deduplikácia súborov na úrovni blokov. Ak mám nejaký súbor, ktorý vchádza do toho IPFS, on sa rozseká na nejaké bloky a s každým tým blokom sa pracuje akoby zvlášť. A samozrejme, ak mám blok v jednom súbore, ktorý je rovnaký ako v bloku v inom súbore, tak ten sa pre IPFS javí ako ten istý blok s rovnakým hashom. To znamená, ak mám súbor s veľa nulami na konci a potom mám nejaký iný súbor s veľa nulami na začiatku, tak sa použije ten istý blok pre oba tieto súbory. To je veľmi, veľmi dobrá optimalizácia. Integrita súborov vlastne vyplýva tiež z toho, že je to adresované hashom. Verzovanie súborov opäť podobne ako Git. Každá zmena vytvorí novú revíziu. Je to takisto peer-to-peer sieť, to znamená, každý s každým si vymenia dáta, nie je tam nejaký master, ktorý by hovoril, a tieto dáta budú takéto a nie nejaké iné. A je to zároveň CDN, to znamená Content Delivery Network. Je to vlastne, dá sa povedať, sieť, ktorá vám vráti súbor vždy od toho najbližšieho počítača, ktorý ten súbor má. Je to kompletne decentralizovaná architektúra a tým pádom vlastne má nejaký centrálny bod zlyhania. A tým, že ten obsah sa nikdy nemení, keď mám nejaký súbor s nejakým hashom, tak vždycky ten hash vyústí do toho istého súboru, je to veľmi príjemné pre tie cache. Nemusí tam byť žiadna expirácia, pretože nie je šanca, že ten súbor sa zmení. A takisto nám to pekne rieši distribúciu šírky pásma, tak ako BitTorrent, takže je to veľmi, veľmi príjemné pre napríklad pre univerzity. Tak. Rozprával som dosť. Od IPFS ukážem vám demo, dúfam. Tak, vidíte dobre? Predpokladám, že áno. Tu nám mám pustený IPFS démon na svojom počítači. Ten je pripojený do siete IPFS. A keď tu napíšem IPFS Swarm Peers, tak mi to nenapíše nič, moment. Tak skúsim teraz vytvoriť nejaký jednoduchý web. Čiže vytvorím adresár web a v tom adresári vytvorím súbor index.html. A
teraz sa pokúsim tento web pridať do toho IPFS file systému. Pridáva sa to pomocou IPFS add. Minus R je prepínač, keď chcem pridávať rekurzívne nejakú adresárovú štruktúru a pridám tam tento web. Tak, čo sa teraz stalo, je, že ten IPFS spočítal hash toho súboru index.html, previedol ho do nejakého toho textového tvaru, je to QMB a tak ďalej, a takisto vlastne spočítal hash toho adresára, čo je vlastne, dá sa povedať, hash všetkých tých súborov v ňom obsiahnutým. A teraz vlastne tento súbor žije v mojom lokálnom IPFS file systéme, a tým, že mal by som byť pripojený do toho IPFS farmu, tak by tento súbor mal byť dostupný pre každého, kto ten IPFS používa. Rovno to skúsim, čiže skopírujem si teraz tento hash a použijem tu IPFS gateway, ako som vám ukazoval pred chvíľkou. Tak, a teraz som zvedavý, či to nabehne. Mohlo by. A skúsim ešte reštartnúť toho démona. A ja som toho IPFS demona pustil už pred nejakou dobou. Skúsim dať IPFS Swarm Peers. Tak to nie je dobré. Použijem tú vetu, ktorá sa používa rôznych tvároch a obdobách, že ešte včera to fungovalo. No. No, ja sa stavím, že tesne potom, ako skončí prednáška, prídem na to, kde je problém. Každopádne, ak by som bol pripojený k nejakým pírom, tak každý z týchto pírov vlastne vie, že tento súbor s týmto hashom mám ja, a môže si ho stiahnuť, a keby som tento hash dal takto do browseru gateway ipfs.io/ipfs/hash, tak by vlastne tento súbor cez nejaký ten gateway doputoval až ku mne. Ešte mám nejaký čas. Áno, mám nejaký čas, tak ešte to skúsim nejak zdebagovať. Dobre, ja tento problém budem sa pokúšať odebagovať ešte mimo prednášku. Popravde neviem, čo sa mohlo stať. Včera to fungovalo, ako som vravel. Padla otázka z publika, či je to praktické na používanie na weby typu novinky alebo proste klasické browsovanie.
Existuje ešte niečo, čo sa volá IPNS a je to vlastne prekladová služba medzi nejakými dynamickými identifikátormi a statickými identifikátormi. A tento dynamický identifikátor sa dá ešte strčiť do DNS-ka, takže ja keď idem na nejaký web, to DNS-ko mi odpovie, tento web je uložený pod IPNS, to je ten dynamický identifikátor takýmto, a IPNS, teda IPFS sieť už vie, že pod tým IPNS identifikátorom je tento web uložený. To znamená, že ak by niekto chcel na tom vybudovať nejaký dynamický web, vždycky by musel updatenúť tú štruktúru a vlastne spropagovať tento updatenutý hash do tej IPNS siete. Nemyslím si, že je to niečo nereálne. Prakticky si myslím, že sa to bude asi riešiť ešte nejakým iným spôsobom, ale práve na distribúciu nejakých súborov typu videa alebo typu dokumenty, akademické paper, je to veľmi dobrý spôsob. Môže sa stať, že USA si povie, že no ale my tieto akademické paper, ktoré všetky máme, sú ohrozujúce našu bezpečnosť, tak ich proste zavereme pred celým svetom. A IPFS by to mohol celkom elegantne riešiť. Nehovoriac o tých ďalších výhodách, akože je to lokálne kešované a podobne. Áno, ako správne Juraj hovorí, dnešné aplikácie väčšinou žijú v JavaScripte, takže ten server vám vlastne hodí nejaký JavaScriptový framework statický a ten už si proste šahá na nejaké URL-ko do nejakej databáze, ktorá mu vracia tie dáta. Takže takto by to šlo. Neviem, či máme čas ešte na nejakú otázku? Tak, jedna rýchla otázka. Dobrá otázka. Ak si pozerá niekto nejaký nelegálny materiál cez IPFS, že nie cez Tor. Ako zabezpečím, aby keď taká konexia beží cez môj počítač, aby to tam nepristalo. Tie súbory sa neprenášajú cez tú IPFS sieť ako celok, ako súbory, ale ako jednotlivé bloky. Vlastne, ako som hovoril na začiatku, ten súbor sa rozseká na jednotlivé bloky, myslím, že máme 256 kilobajtov a tie sa rozpošľú do siete a v podstate iba ten človek, ktorý má ten IPFS hash, iba ten ho vie poskladať celý. No ale na tej mojej mašine tie bloky nikdy nebudú všetky. Respektíve, ak ten súbor je väčší ako 256 kilo, tak by tam nemali byť všetky tie súbory. Tie bloky momentálne nie sú žiadnym spôsobom šifrované, pracuje sa na tom. Ale už len to, že tie bloky vlastne vytvoria ten celý súbor u mňa, by malo byť ako, dá sa podať, nejakým dôkazom, že som asi ten súbor nehľadal, len proste mi tu pristal nejaký blok. Ono, ako samozrejme tie zákony sú také a onaké, nemyslím si, že by sa technológia mala prispôsobovať zákonom, skôr naopak. Dobre. Ďakujem Palovi. Ak máte ďalšie otázky, on tu ešte určite bude chvíľu, takže si ho tu niekde môžete chytiť.